Prosím vás, Zipsi by som poprosil zatiahnuť. Ešte nepočujem mušku. Rucku už bol, výborne. Dievčatá, chlapci, rodičia, tréneri. Dievčatá a chlapci, tí sú kľudnejší, tréneri boli napätí, rodičia ešte viac, ale štvrtý ročník Grand Prix sa svojím finálom, záverom blíži, sa už blíži k záveru svojím finálovým turnajom. Hodnotenia, ktoré budete mať každý pre seba, hodnotenia, ktoré budú robené na internete, ktoré budú oficiálne, ktoré my podáme, budú dôležité, ale dôležité je to, či ste spokojní. Kto si ako zahrá. Ten, kto nie je spokojný, bude teraz ticho. A ten, kto je spokojný, zakričí, alebo zašepka, alebo nepovie nič. Áno. Ste spokojní, alebo nie? Áno. To bolo slabé. Ešte raz. No tak to už, teraz sa tam hore pýtajú, čo sa deje. Ďakujem. Tak, a pristúpime k vyhodnoteniu. Ceny bude odovzdávať pán riaditeľ, pán majiteľ hotela, som ho chcel degradovať. On sa nedá, to mi bol spočítať. Zapamätajte si ho dobre. On pre náš šach a pre deti z šachu je odhodlaný urobiť veľa. A záleží aj na nás, ako sa za to, za čo sponzori, čo dávajú sponzori, ale konkrétne, čo bude pán riaditeľ to dávať, bude vrácať vašim správaním, vašou účasťou tu na, a tých turnajov to bude hodne, to vás môžem ubezpečiť. Takže, prosím hlavného rozhodcu, aby sa ujal slova. Na niečo som zabudol, na niečo veľmi podstatné. Maličkosť. Ja, taká maličkosť, 120, koľko? Ale ja by som poprosil toho pána, ktorý stojí tam úplne vzadu, aby ste mu urobili, už sa neobzeraj, už tam nikde nie, aby ste mu urobili miesto, lebo miesto potrebuje, keby prišiel medzi nás. Určite všetci viete, kto založil GPX. Kto ani nie tak založil, ale kto mu dal tú správnu myšlienku, kto to všetko vedel postrehnúť a kto to potom zastrešil. Neviem, treba vám predstavovať pána Rudolfa Diviaka. Ďakujem mene všetkých detí a príjmete od nás takú pozornosť. Ďakujem pekne. Ja by som rád dodal nejaké upresnenia k tomu, čo povedal pán Hlaváčik. Vrodená neskromnosť mi nedovolí nezobrať si ten diplom a mať z neho radosť, ale ja si ho zoberiem domov, kúsok je môj, to seba kriticky priznám, ale tie ďalšie kúsky sú vaši kolegovia GPX-aci. Mnoho z vás je tu, ja nebudem menovať, ale napríklad Danka sa tam usmie a bude mať u mňa kúsok toho diploma, dobre? Takisto aj tu pán, ktorý sa tak schováva a to GPX je úspešný podnik, ktorý vznikol dohodou mnohých a dohoda mnohých to nemôže byť jeden, čiže má to veľa otcov, sú z celého Slovenska, pretože GPX sa hrá na celom Slovensku. A mama je vždy istá. Ako či je to Liga mládeže, spíša ľudia, ktoré robia okolo Strokosvidní, Košiciach turnaje, po celom Slovensku. Ja myslím, že ten kúsok diplomu som im potvrdil a dúfam, že aj oni zdieľajú radosť tým, že tu hralo skoro 1000 detí, že vy všetci víťazi, ktorí ste sa zúčastnili v finále, ste mali dneska radosť, to som videl.
Ja vám ďakujem. Ten potlesk patril všetkým GPX-ákom. Ďakujem. Zabudol som možno na tých mladých, ktorí to dali na internet, a to je asi rozhodujúce pre to fungovanie, že má to reklamu a vidíte výsledky skôr, než dojdete domov z turnaja. No a teraz už definitívne. Tak dneska tie výsledky asi viacerí neuvidíte skôr, než dojdete domov z turnaja, lebo mám pomerne dlhú cestu domov, ale večer to tam bude určite. Tak, podľa mojej zásady platnej pre GPX, ktorá hovorí, že mladší majú prednosť a dámy majú prednosť, začneme kategóriou dievčat do 8 rokov. Takže 10. miesto, dievčatá do 8 rokov, Danielka Čáderová, TŠC Luna Marko. Ostanú. 9. miesto, Tereska Tomšová, súkromná základná škola. 8. miesto, Albertka Revajová, TŠC Luna Martin. 7. miesto, Ema Romanová, súkromná základná škola Skalica. 6. miesto, Adriána Vozárová, CVČ Malacký. 5. miesto, Daniela Osacká, CVČ Malacký. 4. miesto, tesne pod stupňami víťazov, Andrea Slabá, Eška Kúpele Piešťany. Tak teraz prvé malé fanfáry, malé veľké. 3. miesto v kategórii dievčat do 8 rokov, Barbora Cíbiková, Eška Seniec, 6,5 bodov. Druhé miesto, Dominika Tomčíková, Eška Rajec, 6,5. A víťazkou 4. ročníka GPX v kategórii dievčat do 8 rokov sa stáva Martina Taragelová, Liptovská šachová škola. Fakt boli čertiši. Bartolka sa ho bojí. Zatlieskame im. Tu poď. Poď sa tam. A ostatné si Martinka, poď sa ku mne. Poď. Prechádzame do kategórii chlapcov do 8 rokov. 10. miesto Matúš Sadiku, to je mladosť Žilina. Matúško, je to?
Ja len sa ešte nedostala. Dobre. 9. miesto Michal Šimo, TŠC Luna Martin. 8. miesto Richard Pijovar, TM Mladosť Žilina. 7. miesto Lukáš Čeluska, Lukáš Štefanov. 6. miesto Matúš Balovič, CVČS Bratislava. 5. miesto Šimon Belopotocký, Liptovská šachová škola. 4. miesto Juraj Bača, CVČ Malacký. A zavoláme medailistov, tí boli veľmi nekompromisní, pretože súperom nižšie umiestneným nedovolili ani pol boda. Na 3. mieste skončil Roman Welschmidt, CVČ Malacký, 7 bodov. Toto je dôležité. Diplom, cena. 2. miesto Filip Harín, TH Junior Banská Bystrica, 8 bodov. Tam, Jirko, poď. A víťazom kategórie chlapcov do 8 rokov v 4. ročníku GPX sa s plným počtom 9 bodov stal Samír Savidi, VŠK Kompa. Ešte tu nás to položte na zem. Chlapci budú mať plné ruky práce. Nech sa páči, poďte. Nechajte si blesky a ešte na tých ďalších. Ďakujeme. Veľký potlesk a víťaz. Sami prosíte. Kategória dievčatá do 11 rokov. 10. miesto obsadila Alexandra Tomíková, VŠK Komplet Modranka. 9. miesto Erika Mesároš, VŠK Dvory nad Žitavou. 8. miesto Simona Vyrubalová, VŠK Štefanov. 7. miesto Michaela Trojková, VŠK Lososké. 6. miesto Bernadeta Štefanová, VŠK Štefanov. 5. miesto Lucia Liščínska, Slavia PU Prešov. 4. miesto Veronika Rudínska, VŠK TH Junior Banská Bystrica. A teraz medailistky. 3. miesto Adriana Krivková, TŠC Luna Martin, 6,5 bodov.
pripravená Dominika Ferková, BŠK Bardejov 7 bodov. A víťazkou GPX v kategórii dievčat do 11 rokov sa stala Alexandra Tejová, katolický kruh Bosko Bardejov 7,5. Sa pozerajte. Na to nepatrý brány. Ďakujeme. Nech sa páči. Víťazka. Nechajte tam. Saška. Kategória chlapcov do 11 rokov. 10. miesto Peter Kravár, KSČ Bratislava. 9. miesto Peťo Jakub Letrík, TŠC Luna Martin. 8. miesto Erik Králik, KSČ Lubačské Podhradie. 7. miesto Miroslav Macko, KSČ Bratislava. 6. miesto Marek Bátory, TŠC Luna Martin. 5. miesto Radoslav Šustek, to je Mladosť Žilina. 4. miesto Richard Polčko, BŠK Bardejov. 3. priečka, 3. miesto Jonáš Bujava, Slavia VU Prešov, 6 bodov. Druhé miesto Lukáš Bango, ŠK Komplet Modránka, 6 bodov. A víťazom kategórie chlapcov do 11 rokov sa stal Igor Lindner, ŠK Doprastav Bratislava, 7,5 bodov. Prechádzame ku kategórii dievčat do 14 rokov. 10. miesto Monika Pažitná, MŠK Šastena. 9. miesto Klára Pedora Honzová, Pomerice. 8 pozornosti kusov. Keď ste tu boli vy, bolo kľud, tak zachovajte tú dôstojnosť aj pre týchto. 8. miesto Mária Cíbiková, ŠK Senec. 7. miesto Mária Lazarová, to je Mladosť Žilina.
6. miesto Sandra Hervajová, Eška Senec. 5. miesto Lubica Čelustková, Eška Štvrté miesto Eva Poláková. Bronzová medaila, 3. miesto Eva Mesárošová, Eška Bolina Žitavou, 6,5 boda. Druhé miesto Antonia Kovancová, katolícky kruh Bosko-Barňov, 7 bodov. A víťazkou kategórie dievčatá do 14 rokov sa stala Viktória Sikorčinová, katolícky kruh Bosko-Barňov, 7,5 bodov. No, dievčence, ešte momentiček, prosím. Aby nám veľmi nepribrali ten... Takto na líniu. Tak? Tak? Sú vypieť tie kruhy, nie? To však... Ako ináč? Ďakujeme. Díky. A zostala nám kategória chlapcov do 14 rokov, tam sa zvádzali veľmi dlhé boje a naozaj táto kategória bola veľmi silno obsadená. 10. miesto obsadil Mario Dudaško, Eška CVČ Lendak. Miesto Andrej Hucko, MŠK Trstená. 8. miesto Luboš Hlavina, Nitriansky šachový klub Nitra. Prosím vás pekne, ešte neodkázajte. Ešte to není koniec vyhodnocovania a zvlášť, aby neodkázali Prešovčania. A vlastne Bardejovčania. 7. miesto Martin Očko, Eška Osuské, 4,5 boda. 6. miesto Maroš Ležovič, Eška Komplet Modranka. 5. miesto, takisto 4,5 boda Marek Ardamica, TJ Mladosť Žilina. Len pripomeniem, že medzi 3. a 7. miestom bol rozdiel iba pol boda, takže o bronze sa rozhodovalo naozaj do poslednej chvíle. 4. miesto, horšie pomocné hodnotenie 5 bodov, Milan Chovan, Nitriansky šachový klub Nitra.
Bronzová medaila, 3. miesto, Michal Galovič, šachový oddiel Svit, 5 bodov. Druhé miesto, myslím, že minuloročný víťaz, dobre hovorím? Áno. Úctyhodné Elo, 1847, Peter Šolty, Steje Mladosť Žilina, 6,5 bodov. A víťazom kategórie do 14 rokov chlapcov sa stal Matej Michálek, Eška Sparta Považská Bystrica, 7,5 boda. Chlapci, nech sa páči. Prosím ešte fotografie. Ďakujeme. Víťaz. Matej. Maťo. Teraz by som poprosil všetkých víťazov, keby prišli sem. Kategória. 11. Pôjdeš sem. A dievčina z 11. Poď a úsmičky sem. Osmičky, poďte sem obaja. Tak, poď sem, nechce sa. Dobre. Tak poďte blízko k sebe, nebojte sa, tak to seba. Sami nebojte sa, prosím vás pekne, historickú snímku by som prosil. A teraz by som tým, ktorí tu ostali verní, toto sú naši víťazi na celoštátnej súťaži. Prosím, na ich počesť budeme hrať štátnu hymnu. Ešte to nie je koniec vyhodnocovaniu. My sme si vymysleli ešte pred súťažou, pred turnajom, súťaž o najúspešnejšieho trénera z týchto hráčov, ktorí hrali vo finále. Zaujímavé je, že tréner, ktorý suverénne vyhral, nie je tu prítomný, to je škoda. Ale poprosím, aby pánu Novákovi odovzdali Prešovčanky, či Bardejovčanky, už druhýkrát sa neviem, prepáčte, Bardejovčanky, tento darček za prvenstvo. Nech sa páči, privziať. No poďte tu.
Dovolte na úplný záver, alebo na predposledné moje rozprávanie pred úplným záverom. Dovolte mi, aby som sa poďakoval všetkým tým, ktorí mi pomáhali zorganizovať tento turnaj. Či je to už Jožko Bátorík, kde si? Tu som. Tu je. Či som si písal a pomáhali sme zabezpečiť účasť s Rastom Diviakom, ale hlavne, čo chcem poďakovať, personálu a zamestnancom a majiteľovi hotela Luna. Veľmi im ďakujem, nebyť ich, tak prostredie, ktoré tu je a problémy, ktoré sme mali, lebo my sme mali problémy, ktoré sme museli riešiť v priebehu tohto týždňa, by sme neboli tak hravo poriešili. Ja si myslím, že na záver práve im od všetkých by som vypýtal tým zamestnancom tohto hotela ten veľký potlesk. Tí, ktorí chodia ku mne na turnaj, tak vždycky vedia, že sa učíme so slovami. Ak sa vám to páčilo, tak to hovorte všetky. A to, čo sa vám nepáčilo, povedzte len nie. Hodne potichu. Ďakujeme, dovidenia.